Dnes by som vám chcel ukázať, ako navarím moje ľúbené jedlo čína. Poďme na to. Potrebujeme asi kilo kuracieho mäsa, 2 väčšie paradajky a 2 papriky, kukuricu, kečup, 1 vajce, polku alebo celú cibuľu podľa veľkosti a soľ, čínske korenie, sladkú papriku, kari korenie, sojovú omáčku, vegetu, pre tých, ktorí majú radi štiplavé, tak aj nejakú čili omáčku. Dnes si narežeme na kocky, je to úplne jedno, podľa veľkosti, aké chcete, odporúčam však čím menšie, tým lepšie, ale zase nie až príliš malé. Tam si tiež nakrájať papriku, paradajky, tiež nech to je v primeranej veľkosti. Taktiež si narežeme cibuľu, čím menšie, tým lepšie. Cibuľu opražíme na oleji. Nejedno, akú cibuľu dáte, či červenú alebo obyčajnú bielu, ale skôr odporúčam bielu, pretože biela je taká mäkšia. Potom pridáme mäso, to opekáme cibuľkou, pokiaľ nie je biele. Keď je mäso biele, tak pridáme vegetu, posoliť to, červenú papriku. Trochu premiešame, potom pridajte 3 lyžice kečupu. Kečup došiel, takže jedno. Dostane to niečo také. Potom pridajte papriku, paradajky. Tiež dobre premiešať. Nech vám to neprihorí. Pridajte kukuricu, 3 štvrte polechovky alebo celú, podľa toho ako vám vyhovuje. Opäť dobre premiešať. Potom pridajte vajce, tiež opäť dobre zamiešať. Well, here we are, cracking jokes in the corner of our mouths, and I feel like I'm laughing in a dream. If I was young, I could wait outside your school, 'cause your face is like the cover of a magazine. A potom pomaly popridávajte korenie. Začínam s čínskym korením, potom sa pridáva kari korenie, tak 1-2 lyžičky podľa chuti. Baby, living in sin. Hey, I gotta know, did you say hello?
hneď pridajte sojovú omáčku, tiež podľa chutí. A fakt, kto má rád čili, tak si určite dáte nejakú čili omáčku, prípadne nasekané papričky vo forme prášku alebo aj celú papričku. Všetko premiešajte, povarte ešte chvíľu, potom hlavne mäso nie je mäkké a môžete to odstaviť. Odporúčam ako prílohu rýžu. A tu je finálny produkt. A ešte raz, čo potrebujeme? Kilo kuracieho mäsa, stredne veľkú cibuľu alebo polovicu veľkej cibule, 2 paradajky, 2 papriky, 3/4 alebo 1 celú konzervu kukurice, 1 vajce, 3 lyžice kečupu, červenú papriku, kari korenie, čína korenie, vegeta, soľ, sojovú omáčku a čili omáčku. The things that you do, no one